Matka Zem. Stvoriteľ všetkého, čo je, ja som. Vnímame svoj dých. Vnímame svoj dých. Hlboký nádych a hlboký výdych. Privedieme kyslík do každej bunky nášho tela. Necháme sa oživiť a vyživiť našim dýchom, našim duchom. Nech náš dých pretečie celým našim telom. Celým našim telom. Nech nás vyživí, napojí na zdroj veľkého, žiarivého, zlato-bieleho, centrálneho slnka. Na zdroj sily pre toto univerzum. Vstupujeme do svojho stredu, do svojho zdroja, do miesta za našim srdcom, ako do veľkého žiarivého slnka. A tým sa spájame aj s našim centrálnym slnkom, zdrojom našej síly, zdroja. A cítime spojenie, jemné šteklenie na korunnej čakre, ktorá sa otvára a začína zdroj tohto centrálneho slnka prúdiť do nás. A tu v tomto božskom spojení požiadame našu božskú prítomnosť. Ja som, kto ja som. Božský dých, božský duch. Aby práve teraz som vstrebávala, prijala tie najlepšie energie životodárneho zdroja. Najčistejšie, najláskyplnejšie, z najvyšších frekvencií centrálneho slnka, ktoré sa najviac hodia k môjmu naladeniu a vyživeniu. Predstavíme si, ako začínajú žiariť a nabíjať sa všetky naše meridiány, náš energetický systém v tele, ako také šnúrky, káble, nitky. A vyšleme zámer, kde čistá, životodárna, liečivá energia začína prúdiť do celého nášho tela pomocou týchto energetických káblov až do končekov prstov našich rúk, nôh, celý systém, všetky orgány. A požiadame svojim zámerom, príkazom, aby náš energetický systém bol nabíjaný týmto centrálnym univerzálnym zdrojom životodárnej
liečivej energie, živý, prány, až na úroveň 100%. Až dokým celým našim systémom nebudú pretekať tieto čisté prúdy najvyššej svetelnej energie. Môžete si predstaviť, ako pretekajú tieto energetické prúdy a vytekajú z vašich rúk, nôh až do Matky Zeme. Ako sa spájajú s energetickými dráhami, portálmi Zeme a napájajú sa aj na energetický zdroj našej Zeme a spájajú sa v jedno. A zrazu môžete cítiť a vnímať, ako táto energia sa rozširuje a točí a začína trískať nielen z vášho tela, ale aj okolo vášho tela. Nabíja, napája celý náš biosystém. Sú pulzujúce, napojené všetky naše orgány, žily, tepny. A zrazu sa naše telo v tejto pulzujúcej žiarivej energii začne točiť ako vír. Vír, ktorý je tvorený z čistého, zlatobieleho božského svetla, pulzujúcej energie, centrálneho zdroja. Môžeme zámerom prikázať tejto životodarnej energii, aby teraz zahájila proces uzdravovania, nabíjania všetkých našich orgánov, celého nášho tela, životnou liečivou energiou. A môžeme vnímať v tele, kde máme napätie alebo ešte tmavé miesta a zámerom tam rozprúdiť, poslať tú energiu na podporu všetkých buniek, kosti, svalov. Harmonizácia. A teraz s touto energiou môžeme ďalej pokračovať v programovaní, kde tej zámerom energii prikážeme, aby sa rozšírila a pôsobila do takej miery, aby nám to bolo príjemné a bezpečné. Požiadame, aby práve teraz boli z nášho tela vypustené, oslobodené všetky disharmonické, negatívne, odpadové energie zo všetkých našich energetických polí a povedať čistka. A zrazu tento energetický vír vyháňa ako také čerpadlo všetky tieto energie, disharmonie z nášho tela preč. Táto energia do nás vstupuje korunou čakrou a zaplavuje celé telo, každú bunku a chrlí sa von. Preteká ako taká plná váza vody. Začína okolo nás vytvárať elektromagnetickú svetelnú bublinu. Táto bublina sa rozširuje až na úroveň roztiahnutých našich páží. A teraz vyslovíme zámer, aby táto energia sa rozšírila
troška naprogramovala do absolútne nepreniknuteľnej energie, ktorá neprepustí nič, žiadne typy energií, myšlienok, slov, činov, frekvencií, ľudí, bytostí, entít, ktoré neslúžia pre naše najvyššie dobro. Čo nie sú bezpodmienečne láska, svetlo. Táto energia bude zabezpečovať, aby sa k nám nedostali žiadne cudzie zdroje, ktoré by nám mohli odčerpávať energiu. A táto bublina tieto energie odstreluje, transformuje, prepúšťa a nevpúšťa von, zabezpečuje nám si energetický oblečok, obal, šaty zo svetla. Všetky tieto disharmonické energie budú z nášho tela automaticky vylúčované. Transformované týmto polom svetla okolo nás a našu energiu to už nejako nepoškodí. Teraz si uvedomte, že táto energia má moc vyliečiť všetky disharmonické problémy, choroby vo všetkých vašich energetických poliach. A vnímajte, ako nasávate túto energiu korunou čakrou, ako také mocné čerpadlo, ktoré teraz túto energiu rozháňa do celého tela ako turbína. A zrazu sa začínate rozširovať. Každá bunka sa začína rozširovať. Ako z takej malej, scvrknutej, vysušenej slivky sa stáva veľká bubulka plná vody, žiary, šťavy. A všetky naše bunky sa teraz regenerujú, liečia, uzdravujú až do stavu dokonalého zdravia. Dáme príkaz. Dokonalé zdravie pre každú bunku môjho tela. Našemu božskému ja som. Práve teraz uvoľňujem, uzdravujem, liečím, obnovujem, harmonizujem celé moje telo a všetky moje polia až do dokonalého súladu s mojou božskou verziou mňa. Teraz si priložte ruku na miesto na vašom tele, kde cítite najväčšiu disharmóniu. Kde cítite nejaké napätie, stres. A dajte príkaz, že práve teraz sa mi uzdravuje tá časť tela. Predstavujte si, vizualizujte si, ako sa vám tam vlieva táto energia. Vnímajte, ako nasávajú vaše časti tela túto liečivú energiu, ako také žiarivé svetlo, ako taká špongia. A vnímajte, ako sa rozširuje tento tok vašej životnej sily. Ako z potôčku sa stáva veľká Niagara rieka. A začnite vnímať, ako vám toto svetlo, táto životodárna voda preteká, pulzuje, prúdi
a zrazu aktivuje vaše svaly, dých, kožu. A tým sa napájajte na túto rieku božského zdroja. Nevyčerpateľný zdroj vašej životnej energie, sily, práne živy. A vaše telo už iba pulzuje. Pulzuje v tomto svetelnom elektromagnetickom poli. A váš energetický portál je tak silný, tak intenzívny, že začne priťahovať vaše najvyššie zámery, vaše božské zámery. Preto požiadame, aby teraz sa manifestoval, realizoval môj plný božský potenciál, zámer, poslanie, najvyšší sen, plný lásky, radosti, ľahkosti vašej duše, vašej bytosti. S touto energiou vytvoríme to, čo skutočne chceme žiť. A teraz si predstavte váš ideálny stav života, bytia, tela, mysle, prostredia, okolia, rodiny, miesta, kde chcete žiť, projektov, čo chcete tvoriť, spoločenstva, v ktorom chcete pobývať, vzťahu, ktorý vás naplňa. Pošlite teraz do tejto mentálnej bubliny túto životodárnu liečivú energiu. Ja som, ktorá ja som. V mene toho, že ja som, ktorá ja som. Aktivujem tento môj božský zámer tu na manifestáciu do tejto úrovne reality, do tejto hmoty. V mene najvyššej lásky a svetla, ktorou ja som. A už iba dýcham. Božský dých, božský duch. Hlboký nádych, hlboký výdych. A nechám pretieť cezo mňa tento božský dých, božský duch. Nech mnou dýcha, nech ma vyživí, naplní. Vo všetkých priestoroch, časoch, dimenziách, ktorých existujem ja ako vedomie. Vo všetkých poliach a telách. Tu a teraz, vždy a všade, vo všetkom. A už iba nechám, aby ma táto živá energia predýchala, naplnila, vyživila. Ja som, ktorá ja som. A tak to je.
teba.